kam zas išla? Čo zas rieši? Stále niečo vybavuje a mne nič nepovie. Petra! Ahoj moja, vieš, čo som vybavila? Všetko. A už mám s hypotékou pokoj. A vieš, na ako dlho? Na takto dlho, moja. A vieš, čo teraz budeme robiť? Užívať si. Aj vy si môžete užívať, keď budete mať pokoj s hypotékou na takto dlho. Zoberte si výhodný úrok 1,49% s fixáciou aj na 10 rokov.